Pozrime sa na hodnotu výrazu, ale tentokrát v ťažších príkladoch, kde máme dve premenné. Tuto budeme mať premenu x a y. X má hodnotu 2, teda za x dosadzujem 2, 3 krát 2, mínus 4 krát 0, pretože y má hodnotu 0. 3 krát 2 je 6, mínus 4 krát 0, čo je 0 a výsledok je 6, teda hodnota tohto výrazu je 6. V poslednom príklade, ktorý je troška ťažší, si ukážeme 6 krát 2, pretože hodnota x je 2, plus 3 krát y, za y dosadzujem mínus 4, mínusko opisujem, x krát y, čiže 2 krát mínus 4, mínus 7. A mínusko sa mi tu asi niekde stratilo, čo nevadí. Ale 6 krát 2 je 12, 3 krát mínus 4 je mínus 12, mínus 2 krát mínus 4 je plus 8 a mínus 7 opíšeme. Ak to celé spočítam, dostávam výsledok 1. Aký bude výsledok tohto druhého výrazu? Napíš mi do komentára. A ak chceš matiku takouto formou, prihlás sa na doučko na www.testomatik.sk.